Mladí ľudia dneska absolútne nemajú šancu, kde bývať. Dneska priemerný byt v Bratislave, starý byt v pôvodnom stave trojizbak stojí 220 tisíc eur a viac. Pýtam sa, odkiaľ si môže dvojčlená rodina, ktorá čaká napríklad deťatko, zabezpečiť 220 tisícový byt. Dnes sa človek zobudza do nového rána len preto, aby išiel do roboty, aby zarobil na nájomné, na stravu a o ďalších veciach ani nehovorím. Dneska sme dospeli do štádia, že občania vlastne žijú len na dlh, žijú len z chudoby a dnes už aj tá stredná vrstva, ktorá kedysi mala a mohla si dovoliť nejakú tú dovolenku naviac, dneska zvažuje, či vôbec na dovolenku pôjde a z čoho bude platiť všetky svoje režine náklady. Dneska ľudia zarábajú len na bývanie a na stravu. Teda z čoho vlastne, z akých platov ľudia majú takto žiť. Ako vlastne ľudia dokážu plniť svoje základné životné potreby, aby mohli jednoducho vyžiť. Vidíme, že dnes ľudia tieto situácie nezvládajú. Naozaj sú na pokraji existencie, mnohí zvažujú už aj sebevraždy. Budú tu hľadovky, celonárodné, celoslovenské hľadovky a zatiaľ, čo táto vláda sa usmieva ľuďom do tváre a naozaj vysmieva sa aroganciou moci, tak ľudia budú naozaj upadať do záhuby. Toto si Slovensko želalo? Určite si to ľudia neželali, ale je to veľký boží trest za to, za to, čo ľudia volili a čo si jednoducho do prezidentského paláca a do parlamentu posadili. A ten veľký lobogo, ktorý jednoducho len plodí a plodí a plodí a plodí, kade chodí, tade ondi. tak... Tak jednoducho ten bude mať svoje rodiny a svoje e, detičky, samozrejme zabezpečené, pretože zo štátneho a za štátne sa to ešte stále nejako vycúcať dá tak pokiaľ oni budú cúcať jeho, on bude cúcať tento štát a samozrejme plodenie, plodenie potomstva bude absolútne na dennej báze a denná rutina. To znamená, môžeme byť svetkami toho, že za chvíľku samotný Áronek, či ako sa volá Borisek, bude mať e, nie 12, ale možno hneď 365 detí, každý deň jedno. A ono to tak asi úplne normálne nie že takíto ľudia sedia v politike a takíto ľudia si podávajú ruku s pápežmi. A dnes sa ukazuje, že aj pri múre nárekov, kde si buchal hlavičku, jednoducho sa ukazuje, že to, čo mal na hlave židovský symbol a meno, ktoré prichádza na povrch e, ďalšieho 12. E, lavobočeka a to je v podstate ten Áronek, tak jednoducho, že je to prvé meno židovského povodu, čo teda znamená, že dneska Borisko ukazuje svoje židovské pravé korene. Takíto ľudia, ako je on, by mali byť buď kastrovaní, alebo mali by byť jednoducho dovedení do nejakej ambulancie a s takými štikacími nožničkami by ten jeho e, bimbasek by mali jednoducho proste odsvaknúť. Doslova by ho mali tak odstrihnúť, že proste raz a navždy by bol pokoj a ja si myslím, že to by naozaj si Slovensko vydýchlo. A keďže táto jeho politika sme spodina nemá nič spoločné s rodinou, tak my želajme všetko dobré všetkým mladým rodinám, ktoré si zaslúžia lepšie, slušnejšie bývanie a štart do života. Pekný deň.